Za to, že som v auguste išiel na home office na Maltu, cenu Darwina nedostanem, idem to skúsiť prežiť v extrémnom teple. Dnes sa mi pracovať nechce, idem na celodenný výlet loďou do Valety, umyl som si zuby s týmto výhľadom, idem si po cold brew a nastupujem na loď. Spiatočná cesta stojí 4,50. Valeta je jedno z najmenších hlavných miest Európy, postavené rytiermi a dnes zapísané na zozname UNESCO. Ulice sú v tvare mriežky, aby cez ne ľahko prefúkoval morský vánok, za mňa to však nepomáha. Milujem ale, že celé mesto je obklopené plážami, odkiaľkoľvek to máte maximálne 500 metrov do mora. Našiel som takúto reštauráciu, zaujalo ma menu. V tomto teple zvládam len ľahké jedlo. Rozmýšľam, čo si o mne ľudia myslia, keď si sám objednávam porciu ústric pre dvoch, ale aj mi to jedno. Prechádzam sa pri Victoria Gate, pomenovanej podľa kontroverznej kráľovnej Viktórie. Na Malte sa jazdí vľavo, bola to kedysi britská kolónia. Loďou idem späť, po západe slnka si zabehám a o polnoci večeriam kebab. Raz si hore, raz si dole. No a čo? Idem si umyť zuby a spať. Táto biela perla odstraňuje zafarbenia spôsobené jedlom a nápojmi bez poškodenia zubnej skloviny. Ja idem spať, nech som svieži tiež. Dobrú noc, cestujte na Maltu.